Raz čo me jeden pýtal, ujo Ander, posunul som termín sobaša. Je to nešťastné. Reku, keď s tým budeš pokračovať, stane. A minule, keď som še prešol po Košicoch, som ho práve štretnul. No, chlope, páčul som, že si še predsa oženil. Ale hutori, už me nebavilo chodiť do reštaurácií. A teraz? Teraz už me to baví. No, ale keď ste še zobrali tam medzi vami daco už muselo buc, nič, ujo Ander, ani nočná košuľa. A musím še vám pochváliť, mám syna, len je čárny. Znajú, žena praxovala v Afrike a decko kojila černoška. Aha. A tebe už od perinky dávali krávské mlíko. Jak ste na to prišli? Boši dobrý vul. Ostali jak ovarený. A keďže sme stali práve pred úradom, zbačil som, jak še zoraďuje svadobný sprievod. Pohľad na mladých ľudí je furt šumný. Možno budú mať z veci šťastia, jak ten, co som s ním práve hutorel. Zastal som pri dvoch cetkoch. Mohli mať tak kolo 60. Naraz jedna treskla. To tá nevesta dajaká chudá. Iste še ubehala, kým ho dostala. A druhá skontrovala. A mladý má dajaké oči prižmurené. Reku, oni po svadbe še mu otvoria. Kúkla na mne s očami jak pes na mačku a ja ešte pridal benzínu do ohňa. Nesúhlasíte so mnou, cetko? Skrivila gambo, jaké by celý citrón žedla. Jaká som ja pre vás, cetka? Ja som uvidela svetlo sveta pred 40 rokmi. Nehutorce. A jak dlho ste boli šlepá? Ale to som už, ľudze mojo, bol na druhej strane chodníka, keď som ešte začul somar starý. To slovo starý še me mocno dotklo. Ale našťastie mi do rany padnul ďalší známy. Dobre, že ce vidím, Ander. Musí zo mnou vypiť pol deci. A co še stalo? Vyhral som 100 000, až žena z toho onemela. Nehútor. Telo šťastca naraz. Prikývnul a už me cahal naproci do karčmy. Do tej karčmy, chlope, nejdem. Tam veľo muchy. Zašmial še a hutorí. Mucha telo nevypije, Ander. A v takým čase sú väčšinou v kuchyni. Prídeme nuka, dymu jak v komine a za stolom šedeli chlopi jak verby. Želené a ovisnuté. Z reči som vyrozumel, že opravujú švet. Na to jeden ku mne prikmotril a hutorí. Znáte, ja popatrím na človeka a v momente znám, co sebe o mne myslí. Reku, to musí byť hrozne pre vás. Po druhým poldecu sme radši vypadli a vonka hutorím, chlope. Furt čítam v novinkoch, slúcham v rádiu či v televízore, ekonomický kolaps, kríza, nezamestnanosť a karčmy polné do noci. Náš Ander, pri takých starostoch še nedá buď doma a spác. Rozlúčili sme še a ja z hrozu zistil, že hodzinky dajak ucekli a že by som Eržu udobril, skočím som do blízkej cukrárni kúpiť dajaké zákusky. Poďme oblel. Keď som zistil, že zákusky predávala jedna z tých cetkoch, to sme kúkali na svadbu pred úradom. Súvnuť, ľudze mojo, už nebolo dze. Pre istotu som kúpil len jeden, reku, perší pokoštujem a urobil som dobré. To ten zákusok dajaký bez chutí a tvrdý. Papuľu otvorila jak bager, ložku keď písok nabíra a spuštila. Ja som skorej piekla, ako vy ste prvý zákusok videl. To vám verím, ale preto ho predávate až teraz. Všetko som už dopovedal na ulici a spokojný z prechádzku dňa som prišiel domu. Doma me čekal krásny šok. Erža me vám privítala a s úsmevom, že máme návštevu, me predstavila svojej kamarátke. Bola to druhá cetka, co sme spolu kúkali svadbu.